Vítajte v podcastoch našzamplin.sk. Máte dieru po vytrhnutom zube alebo vám zub vypadol. Podľa odborníkov by ste mali čo najskôr riešiť náhradu. Ale predstavte si, že na miesto mostíka vám pán doktor pichne inekciu a vám narastie zub nový. Science fiction alebo blízka budúcnosť. Aj na to verím odpoviem môj host Roman Rakovský, ktorý sa venuje stomatológii už takmer 20 rokov. Vítejte. Dobrý deň. Takže, prečo, pán doktor, riešiť teda dieru, keď mám či už povitnutom alebo vypadnutom zube čím skôr? Čo sa môže stať, ak to neriešim? Môže sa stať to, že zubky sa začnú posúvať. Nie len vedľajšie, ale aj protiľahlé. Ak to riešime čím neskôr, ten posun môže byť až tak veľký, že už do tej medzery sa nebude dať, dať vôbec náhradný zub. Uh -huh. Ďalšia vec je, pre dobré trávenie je určite správne mať všetky zubky a vlastne kompletný chrup, lebo môže to byť taká pyramidová hra, že jeden prídeme o jeden zubok, následne o druhý, tretí a už sa to vezie, čiže určite aj jeden zub je veľká strata šúvacej schopnosti pre chrup. Je to jedno, ktorý to je zub, či to máme vpredu, vzadu alebo úplne vzadu, lebo niekto si myslí, že tieto zadné zuby nám akože netreba, alebo keď vypadne zadný, nič sa nedieje. Horšie, keď je to niekde v strede. Ako to Pacienti by... najviac riešia predné zuby, to lebo sú z ďadiska, lenže pre, by som povedal, trávenie a žuvaciu schopnosť sú najdôležitejšie zadné zubky. Uh -huh. Čiže určite najväčšia strata chrupu je, ak prídeme o stoličky. Prvú alebo druhú. Čiže tam si myslím, že to treba riešiť čím skôr, lebo začne sa viac žúvať na opačnej strane, tá začne byť preťažovaná a časom môže dôjsť až k bolestiam, klbom alebo takým veciam. Čo je to čím skôr? Koľko je to? Stretol som sa s prípadmi, kedy sa tie zubky neposunuli ani po 20 rokoch, ale stretol som sa, že sa posunuli aj po pár mesiacoch. Čiže je to veľmi, veľmi individuálne, podľa mňa závisí aj od veku pacienta a od rôznych iných vecí. Ťažko povedať. Ktoré zuby strácame najčastejšie alebo najčastejšie sú vytrhávané? Je nejaká štatistika? Jednoznačné existuje? stoličky. Uh -huh. Jednoznačné tie stoličky. predné skôr pri nejakých úrazoch alebo... Predné športových... si pacienti veľmi neradi dávajú ťahať a snažia sa ich zachrániť za každú cenu, ale niekedy bolo keď zuby boleli, ťahali sa. Áno. A ťahali sa hlavne stoličky. Keď som rozprávala pred týmto podcastom, tak spýtaj sa pána Zubara, že je to tak, že ma boli zub, idem, tak, si nich, tak on mi ho automaticky vytrhne. Alebo tam mám veľkú dieru, automaticky ide von. V dnešnej dobe je už tá stomatológia tak pokročila, že sa dajú zachrániť takmer všetky zuby, ak je, zachráni- ak je pevný koreň. Uh -huh. Čiže ak neprídeme o koreň, vieme na ňo spraviť čokoľvek. Čiže tam je tá hranica, kedy ešte vieme zub zachrániť, alebo už o ho prídeme. Čiže ak pacient má vôľu a snahu ho zachrániť, v dnešnej dobe už je veľa prostriedkov na to, že by sa to dalo. Keď vidíme na pacientovi snahu, že ho chce za každú cenu zachrániť, aj my spravíme všetko preto, že by sme ho zachránili. Super. Uh, aké teda tie zubné náhrady máme? Alebo čo sa dnes používa vlastne, keď mi chýba zub 1, 2, 3? Čo robíme? Rozdelil by som to asi na dva základné typy. Fixné a snímateľné. Fixné sú Pevné, na pev, priamo a pevne nalepené ostách, to sú mostíky, korunky a implantáty, alebo snímateľné, to sú tie snímateľné náhrady už čiastočne alebo protézy kompletné. Bavíme sa, keď chýba pár zubov, väčšinou sa to rieši fixnými náhradami a už je na pacientovi, aký druh náhrady si vyberie, respektíve aký mu lekár odporúči a už nechá na ňoho. Druhá vec, je, ak tých zubkov chýba veľa, a nie je možnosť spraviť, alebo pacient nechce ísť do fixnej, tak sa robia snímateľné náhrady. Uh -huh. Je to aj od veku, že tá snímateľná sa spája väčšinou s vyšším vekom, že po 70. bude mať snímateľnú, alebo to tak nie je vôbec? Ja si myslím, že nie. Je to vyslovenie na tom pacientovi, na tom povedomí pacienta a na tých jeho prioritách, či chce mať vlastne chrúb pevný a dobrý, alebo či jednoducho inklinuje k tým, že babka mala protézu, tak aj ja budem mať protézu. A tak v dnešnej dobe to už nie je pravidlo a nemusí to tak byť. Som sa s tým stretla, že žralok v pohári. <laughs> Dobre, čiže zubný implantát alebo teda ten mostík. Môžeme tak laicky vysvetliť, že čo je ten implantát a čo je ten mostík? Implantát je zavedené cudzie teleso, čiže tzv. šruba do kosti a na ňu je vytvorená nadstavba s umelým zubom. Mostík je vlastne preklenutie medzery korunkami spojenými, čiže či už sa jedná o trojmostík, štvormostík, alebo pe, troj štvorčlený pečleny a tak ďalej. Tam je dôležité to, aby sa zvážilo veľa faktorov, aby ten lekár vyšetril toho pacienta, vysvetlil mu, aké sú možnosti, aké má plusy implantát, aké má plusy mostík, aké má minusy implantát, aké má Môžeme minusy Môžeme spomenúť mostik? nejaké, aké sú? Môžeme spomenúť uh, stále by som povedala tak, že pacienti sa tých implantátov boja, uh -huh. niektorí právom, niektorí neprávom. Myslím si, že v dnešnej dobe uh, tie implantáty už sú bezpečné, dajú sa spraviť dobre, ak ste na relatívne dobrej klinike a ten lekár je vyučený, skúsený chirurg a predíde sa nejakým, by som povedal, alebo ne, nezanedbajú sa nejaké vyšetrenia predtým, tak tie implantáty sú a vedia dobre vydržať. Mostíky sa zase odporúčajú pacientov, napríklad ktorí majú veľký strach z implantátov, nechcú si to dať z nejakého dôvodu, alebo susedné zubky sú dosť poškodené, kde tak či tak by bolo vhodné spraviť korunky. Čiže tam sa zohľadňujú rôzne hľadiska, kedy a čo odporúčiť. Implantát má niektoré výhody, ktoré mostík nemá, čiže on tú kosť stále udržuje aktívnu. To znamená, že keď kost poznáte starších ľudí, zubky uh -huh. sa vytiahnú kosť sa stiahuje. Pozdĺžne aj priečne atrofuje, to znamená zmenšuje sa. Vtedy to isté sa deje aj pri jednom vytiahnutom zube. Implantát, ak sa zavedie včas, tak sa dokáže tá kosť relatívne dlhú dobu udržať v pôvodnom stave, respektíve nie veľmi zmenenom. Mostík napriek tomu, že sa spraví, v miestach, kde tie zubky sú vytiahnuté, tam tá kosť atrofuje tak, či tak. Uh -huh, Čiže uh -huh. časom sa ten mostík po ísť pár rokoch, desiatich, 15 sa bude musieť vymeniť. Uh -huh. Hej. Čiže je to veľmi individuálne, všetko má svoje výhody a nevýhody a keď lekár vysvetlí pacientovi plusy, minusy, tak už je vlastne hlavné slovo na ňom, že čo by si dal rád spraviť. Rozhoduje sa pacient aj podľa ceny? Sú veľké rozdiely medzi implantátom a medzi mostíkmi? Ja si myslím, že tie implantáty sú trošku drahšie. Čo je to trošku percentuálne? 20%, ťažko, povedať. 30%. ťažko povedať, lebo podľa toho, koľko tých implantátov sa tam ide zavádzať, aký veľký je ten mostík, čiže je to veľmi individuálne, ale je to, je to drahšie tie implantáty. Na, našla som napríklad aj na webe takú ponuku, že ponúkajú tiež estetický produkt, ktorý si doma dajú ako náhradu miesto zuba. stretli ste sa s tým? By? Ešte som sa s tým nestretol. Všetko môže sa nájde na tom webe. Čiže ale, neprišiel nikto s vlastným nejakým zubom hej. Zatiaľ nie. Ale keď sa ešte vrátim k tým implantátom ano. a mostíkom, je aj dôležité to, aká veľká medzera. Uh -huh. Hej. Ak sa jedná o predný jeden zub a susedné zubky sú zdravé, pacientovi je ľúto dávať mostík a brúsiť zdravé zubky. Ak tie zubky sú škaredé, krivé, poblombované, tak tam ten mostík má relatívne opodstatnenie. Ak sa jedná o veľmi veľkú medzeru, kde chyba veľa zubkov, treba rátať, že tie susedné budú dosť preťažované, čiže čím väčšia medzera, tým ten mostík bude zaťažovať tie piliere viac a viac. Čiže aj v tomto prípade ten implantát je na zváženie. Je to vyslovene na situácii, ktorú daný lekár vidí, musí ju posúdiť, prejsť s pacientom a už ten pacient sa musí rozhodnúť, do akého riešenia ide. Mm -hmm na Košickej univerzite vypracovali štúdiu, ktorá ukázala, že 80 až 90% náhrad vydrží asi, asi tak 5 rokov. Ako je to v týchto prípadoch? Je to 5, 7, 10 alebo viac aj v prípade implantátu, aj v prípade mostíkov? Čo sa týka mostíkov a koruniek, všetko je na tom postavené, ako sa ošetri ten zub pod mostíkom. Ak je zdravý, ak je dobre zablombovaný, pri dobrej hygiene sa tam nemá čo stať. Čo je dobrá hygiena? Že vlastne umývame tie zuby pravidelne? Že Alebo... máme pravidelne, pravidelne ideme na prehliadku, na dentálnu hygienu, nerobí sa tam veľa zubného kameňa a tie ďasienka nie sú zapálené. Čiže Aha. či mostiky, či implantáty veľmi závisia od dobrej hygieny. Uh -huh. Veľmi. A toto vy učíte aj tí dentálni hygienici? Určite, lebo... Uh... Pri zlej hygiene sa vlastne ten povlak dostane ako k implantátom, tak sa dostane aj ku korunkám a medzi do tých špár. Čiže pri dobrej hygiene vlastne sa samozrejme predlžuje tá trvácnosť tých koruniek. Mm -hmm. Čo sa týka tých náhrad, ešte som sa stretla s jedným prípadom, že napríklad ak si dieťa, alebo možno aj dospelý vybije zub, takže treba ho čím skôr dať do chladného a priniesť čím skôr k zubárovi, že dá sa vraj ten zub nejako zachrániť. Je to pravda? Je to pravda. Ak, ak ten zub je zachovali a A ja by som poradil tak, že ideálne ho rýchlo dať do fyziologického roztoku. Hej. A to mám pri sebe fyziologický roztok? Asi nie. Ak fyziologický roztok nemáme, rýchlo ho šupnú do mlieka Aha. a čím skôr navštíviť lekára, volať a hneď ísť, lebo vtedy je ešte šanca, že sa ten zub zachráni. Nie je to vždy, je to strašne individuálne od vlastne doby, kedy nastal ten úraz, po dobu, kedy sa dostanete k lekárovi, kedy to spraví ale treba ho dať do rýchleho konzervačného, by som povedal, nejakého rostoku, ideálne fyziologický roztok, ak nie tak viem že radia všetci dookola babský recept do mlieka. Mm -hmm. Čiže čím skôr a navštíviť lekára a pokúsiť sa ten zub naspäť vložiť do toho lôžka, je tam určite šanca, že sa zachráni. A vám sa to už stalo? My sme ešte s tým nemali takú skúsenosť, ale viem že sa to už podarilo určite a nie nie raz. Super. Škoda teda, že nie sme ako krokodíly, Viete, ako dlho? Alebo ako často rastú krokodilom zuby? <sík> neviem, neviem, <nie>, <sík> Že vraj 50 krát dokážu ako za život im narastie mm. zuby. Čiže za každým, keď im vypadne, tak im narastie nové. My také asi možnosti zatiaľ nemáme. Zatiaľ nemáme. Preto využívame tie náhrady. No ale uh, v ďalšom podcaste by sme sa radi pobavili o tom, že ak sa ľudia boja zubára, čo sa dá urobiť, alebo ako vy už dnes dokážete tých ľudí naozaj presvedčiť, že všetko je v pohode a že tá navštíva zubára naozaj neboli, alebo boli teda minimálne. A takisto uh, sa dozviete aj, že neliečené boľavé zuby môžu naozaj spôsobiť aj vážnejšie problémy. Aj to sa dozviete, aké od nášho hostia, pána doktora Romana Rakovského v ďalšom podcaste. A možno nám aj ukážete, ako sa čistia zuby. Ukážete nám? Áno. <laughs> Ďakujeme pekne. Ďakujeme.